najreprezentatívnejšia slovenská televízna anketa sa blíži k svojmu vrcholu. Už 8. februára budú zverejnené výsledky vášho hlasovania v ankete Otto 2005. Najväčšia mediálna udalosť tohto roka si vyžaduje tie najväčšie hviezdy. Preto rátajte s Jožom Rážom tak, ako ste ho nikdy nevideli, s Mekým Žbírkom, Petrom Dvorským a novým členom Siene Slávy. Hostiteľom večera bude samotný maestro Karel Gott osobne. Gala večer Otto 2005 organizujú Eurotelevízia, APA a Slovenská televízia. Príjmite prosím pozvanie do dobrej spoločnosti. Otto 2005. 8. februára na jednotke. Meno šťastného majiteľa nového automobilu Mercedesu-Benz triedy A, ako aj meno výhercu zájazdu od cestovnej kancelárie Koala Tours, sa dozviete v priamom prenose. Otto 2005 podporili. Hlavný reklamný partner John Garfield. Generálnym reklamným partnerom ankety Otto 2005 je Park Snow. Park Snow s novou 6-sedačkou už aj na Donovaloch. Veľkolepé finále je tu! Slovensko hľadá Superstar už v piatok na jednotke. Superstar vám prináša T-Mobile, svetový partner hviezd.